Ahoj, ahoj, po 1220 rokoch opäť zdraví Mick the Mage a vôbec nevie, či mu všetko funguje. Čo je zaujímavé, pretože som chcel čosi vyskúšať a nakoniec to nefunguje. XSplit Gamecaster nefunguje. Takže som skončil zase pri OBSE a nemám šajn, ako to pôjde teraz. Ale mal som dneska večer chvíľku času, dostal som chuť na hokej, ale nie na nejakú NHL. NHL je simulácia, ale niečo jednoduchšie, niečo medzi Sensible World of Soccer a možno Mutant League Hockey. Jednoducho niečo, čo je hokej, ale zároveň je trošku ľahší na pravidlá. A to je presne Super Blood Hockey, si myslím. Aj keď je to v podstate len alfa, beta, demo, ktoré autor ešte nie úplne dokončil, ale tento základ, kde si dáme jeden krátky zápas, je veľmi zábavný, jednoduchý a presne práve taká oddychovka, ako človek hľadal, taká jednoduchá. Continue. Poď rúsákom budeme hrať a budeme hrať z... Akurát je tu nedostatok tímov. Švédi, Kanada, Fínsko, Amerika, Švédi, Kanada, Fínsko, Amerika. Ja by som pekne poprosil Team Slovakia, please, thank you. Alebo Team Europe, please, thank you. Ale dáme si, oh, Kanada. Ja si tu vybereme vojačikov. Hokejistov, ktorí každý majú iné atribúty. Keby sme si tu takto... silnejšieho, takto je, a takto vykrátnejšieho. OK. Autor sľubuje do kompletnej hry viac menej celkový hokej. Toto je vlastne len exibičný zápas, ktorý sa tu dá hrať. S výbornou hudbou, nádherným pixel artom. Ako, musíte uznať, že to je taký milý, roztomilučký pixel artík a zároveň je to brutálny šport. Pretože v tomto hokeji hokejové pravidla nehľadajte. No a poďme na to. Ja neviem, či budem ešte veľa hovoriť. Možno by som mal niečo povedať o plánoch autorových. Á, tu máte, chlapci. Ale ne, ja som sepalil vlastného. Au. No, ja neviem, či sa bude dať pri tomto modu rozprávať. Lebo som chcel povedať o plánoch, ktoré má samozrejme autor, chce z toho spraviť kompletný hokej. So všetkým všade, so vším všady. S pravidlami neviem. Ale so súpiskami športovcov a hráčov, hokejistov. Prečo mu furt chcem hovoriť vojačikov? No asi preto, že sa tu mlátia jeden cez druhého. Ops, ne. A jednoducho takýto jednoduchý hokej človeku chýbal. A samozrejme s rôznymi štatistikami pre jednotlivých hráčov, ligami. Jaj! Ligami a... Sakra. Tam máte. Rusáci. Teraz sa človek sústredí. Ale... Čo sa mi na tom páči, že to trošku... To momentálne s tým rozdelením typov hráčov, maličky, úzučky, šikovnejší, ťažší, pripomína... Nintendo Hockey, myslím Ice Hockey sa volala tá hra. Vlastne tu nejsú pravidlá, tak čo robím? Ja sa bu... Ja vždy zabúdam, že nie sú tieto hre pravidlá a... Ne, môžem a... Potom zabudnem, čo som vlastne vôbec chcel. A Dory Kelu. Čo majú v bránke Rusáci? Brizgalová?
robím hanbu Kanade. Kiež by takto Kanada hrala proti týmu Európa tento dnes, či kedy hrajú? Ale no! F! Hops. Poďme chlapci, poďme zbíjať. Go Kanada, go, go, go. Kde je Crosby, keď ho človek potrebuje? Ne, tak... Som to nemyslel. Ja som si dal 5 minútové tretiny, no super. To bude nadlho. Ja teraz vyzerám, ja som minule som vyhral 10 niečo. No hurá. Čo sa mi ďalej páči, sú takéto tieto maličké animácie, tešenia sa za... Také milučké, rostomilučké, pixelové, jo. Že poďme na to teraz. Team Kanada, ďalší gól. Do prkyného puku. Teraz absolútne neviem, nakoľko funguje stream, ale keď náhodou nefunguje, tak dáme záznam, ktorý by sa mi mal nahrávať na disk, myslím. Ale už. Je to jednoducho taká rýchla hra, keď chcete dáte si minútovú tretinu, keď chcete dáte si dvojminútovú tretinu a potom vlastne si to zahráte a s uspokojením dobre odvedenej práce a zahranie si obľúbeného športu, ale blbý rozhodca taký treba. Ups, chyť to. Au. To veľký blika. Veľa krví na lade. A nechoďte všetci za mnou. Či by to chcelo možno povedať autorovi, ktorý síce asi slovensky nerozumie, že by to chcelo dopracovať nejaké taktiky, aby AIčko, aj keď je to bordel, si nabiehalo na určité miesta, keď si to nastavíte. Ale. Čo by bolo úplne geniálne. Ale treba povedať, že sa tu dajú robiť krásne akcie, ktoré sa možno ani v najnovšej NHL nedajú robiť. Čo je... Keď si chcete stiahnuť toto demo, tak ho nájdete, pokiaľ si dobre pamätám, na superbloodhacky.com alebo .com, ako sa hovorí po anglicky. Kde si môžete túto veselosť pekne, krásne stiahnuť. Poďme ďalej. To je také jednoduché, vlastne demo by sa dalo povedať, aj keď autor to nazýva beta. Na svojich stránkach, aj keď si je sám vedomý toho, že je to vlastne len... Do... Paroma! No. Poďme. No, strašne ma to baví, musím povedať. Napriek tomu, že mi to teraz nejde tak, ako by som si predstavoval, tak ma to neuveriteľne baví, neviem prečo. Nepýtajte sa ma, možno je to krása hokeja ako takého najlepšieho športu na svete, ktorý by som síce sám moc nevedel hrať na lade, ale je ho zábavné sledovať a je ho zábavné hrať na betóne minimálne a určite aj na lade. Ale ja už som nekorčuloval, ani nepamätám. Ups. A nebudem tu teraz rozjímať sa nad korčulami, ale... Nad... Ale... Myslím, že do mikrofónu budete pekne počuť, ako tu mačkám ten Xbox ovládač. Ako divý. Krátka je to malá ukážka herná, ale strašne veľa potenciálu má. Ja dúfam, že sa autorovi podarí svoje
svoje ambície naplniť a hru dokončí jedného dňa. Ale ja som hodne nešikovný nejak dneska. Už to malo byť dávno 5-0 alebo 6-0. Poďme chlapci. Poďme Kanada. Ups. To bolo pekné. A môže sa tu strhnúť aj bitka. Neviem, či sa to stane. Neviem, akým spôsobom sa to môže diať, ale... Môže sa tu strhnúť aj bitka. Ops. Presne tento typ hrateľnosti a hry mi chýbal na písičku. Jednak nemáme hokej na písičku žiaden. A jednak takýto totálne arkádový hokej je tiež proste veselosť. Veselosť sama o sebe. Pokiaľ naozaj bude dotiahnutá zo všetkých skrutiek a herných mechaník, tak to môže byť v budúcnosti veľmi dobrá hra. A pokiaľ ste nepriateľ pixelartu, tak vám treba. Pretože to je úplne roztomilé. Traja. Ja niekedy nedýcham, ani nemôžem rozprávať. Au. Toto nedopadne. Dobre, dopadlo to dobre. Ideme na to. Myslel som to dobre, ale nevymyslel som to. Myslím, že aj prudko prihrákov môžete sepaliť aj vlastného hráča, ale ako sa hovorí. Môžeš sepaliť, to je tak krásne slovenské slovo, alebo možno skôr bratislavské. A že to svet nevidel. Milujem tieto naše výrazy. Slovenčina moja krásna, zmutujem ťa tento deň. Aj keď to bola tvoja iskra jasná, myslím, a nebola to slovenčina. Bola to domovina. Ale... Poďme domovina. Teraz neviem, ako mu mám dať gol. Né, to bolo jasné, že to... Ja som kus... Né, Rusáci vyrovnávajú. Pardon, Kanada. Sorry, Kanada. I'm so sorry, Kanada. No dobre. Sústreďme sa na hokej a... Nevyprávajme, jak sa hovorí po slovensky. Dobre, ale dobre. Kľud, to chce kľud a nohy v teple, povedala babička a dala ich do studenej. Čo som spravil? Dobre. To chce pokoj. V duši. Škovránok si do garánky letí. Yes. Au. Pánkar si zanadáva a nám končí tretina. A ešte jedna tretina tejto nádherne pixelatej veci. Ach. Kto neskoro chodí, toho zambony skosí. To sa nerimovalo. Nevadí. Poďme na to. Posledná tretina na zápasu Kanada-Rusko. Kanada vedie 3-2. A už vedie 4-2. Go Kanada!
OK, poďme. Au. Bijeme sa. Ježiš, to sú Rusy. To nejsú moji. Občas je ich ťažko farebne rozoznať niektoré týmy, a to možno preto, že som malinko možno farbu slepý, ale tieto dva je rozoznať dobre medzi Rusmi a Kanadou. Á, to nejsme my. Rozhodca dal skoro gól, Kremeš. Tom to bude ten, ale to je jedno. Ale neviem prečo prestanem hrať po vystrelení puku. Ale ne jemu. Nemu ne, jemu ne. Jemu nie, jemu nie. Aby som to preložil aj do spisovnej slovenčiny. Jemu nie, ale komu áno. Nemusíte sa všetci prnkať tam, kde som ja. Ako? Uhni. Tak som to nemyslel. Takto nejak som to myslel, ale to bola tyčka. Na miesto slušného. Slušné rany. O-ou. Ne. To bolo tesné. No poďme, poďme, musíme dávať góly, Kanada. Let's go, Kanada, ale... Ups. Ne tam. Som to... To podať Let's Go Flyers, ale to je úplne niečo iné. To pandia. Jo, vlastne musíte mieriť s tými strelami, čiže ja keď vystrelím v podstate z prvej, tak nemám moc času zamieriť, možno aj tým je to, že by som sa mohol naučiť zameriavať ruskú bránku. Ale... Chcel by som vidieť strely na bránu, aby to počítalo. To by bola sranda. Do prčíc. Kanada. Rusko. Ups, pardon. To bol popcorn. Ja tu budem žúvať. To sa nepatrí. Poďme na to. Je to chaos. Je to chaos na lade. Hrdí Kanaďania sa snažia odolávať tlaku Sovietov. Pardon, Rusov. To je jedno. Predstavme si, že sme v nejakom 88. 6. alebo kedy bol svetový pohár naposledy, teda naposledy, bol v 90. alebo áno, v 90. rokoch, ale myslím také tie slávne, že sa zúčastňovalo Československo a hrdo bojovalo. Ne! Kde je niekto? Zobrali sme si puk. Ne, tam som. Nechcel prihrať. Chcel som kolmo dolu prihrať a to mi nejak nevyšlo. Obrana je na mieste, kde má byť. Blbý rozhodca. Čo to bolo? Kto? Čo bolo? Čo bolo? Rozhodcovia, ja ani nedýcham. Aj, kde sme? A tu sme len tohto chudého chlapíka, a-ou. Už sme iba my dvaja na lade, ups, a vyhrali sme.
Kanadu sú aj lepšie bijú. Kanadiania, ups. Tak vidíte, a nakoniec sme mali aj bitku ešte, tesne pred koncom, ak nebude predlženie, o čo sa usáci snažia. Ja im to nechcem dovoliť. No poďme, poďme, poďme. O, Kanada, da, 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 da. Ja vlastne si nevažujem kanadskú hymnu, dúfam, že nie. Kanada je víťazná. Nick the Mage. Ďakujem za pozornosť tohto krátkeho gamesplayu. A pokiaľ vás to zaujalo a chceli by ste si tiež takto oddychovo zahrať hokej, www.superbloodhockey.com, kde nájdete toto vlastne demo, by sa dalo povedať, aj keď to taká alfa, beta, gamma, delta. Mick the Mage zdraví po 100 rokoch za pozornosť a snáď sa mi podarí vyrobiť nejaký ďalší, buď retro alebo neretro stream v najbližšej dobe, ale jeden nikdy nevie. Momentálne ma začína boleť nejako hrdlo, je na to počasie úplne vhodné. Tak ešte raz, Mick the Mage sa lúči a ďakuje za pozornosť.